To budeme bagrovať. Začíname tu dneska. Palo, čo nám chyba? Neviem, však má Lukáš Kawasaki, ale není tu. Luky! Asi sere. Lukáš, kde si? Kde sme pičky? A Luky provazí má takú Kawasaki? Áno, Lukáš má novú Ja to Kawasaki. neviem, ja som... Eládo, Hazard a Lasov. Asi bude v stavebninách. Asi bude stavebná, chce niečo stavať asi, ne? On tvorí, no. On tvorí do piča. Luky! Kde si? Chýbaš. Pozri, a tu spíme. Pri takomto peknom jazere. Pozri. Welcome drink. Jo. Takto. Sem. Ďakujem. Máme jedlo, motorky. Inak ďal sa to nedá. Nedá. Nedá do piče. Nedá, kde sme piči? Strátený v Maďarsku. Stratený na kruhači. Lukáš, kde si? Luky! Globetrotter. Jaký škaredý? Jaký fúskatý Maďar. Ideme úplne. ďalej. No, tak sme v Maďarsku a krásnu krajinu, tu máme kukuricu a dlhé rovné cesty. Aj naľavo je kukurica. Aj naľavo, aj napravo a tak si užívame Maďarsko. Faxujeme sa. Nadáme sekedínsky guláš. Jo, tak... Pozri, čo som zachránil na ceste. Riadne veľká korytnačka, že? Pali. Čo na to povieš? Jaké dáme meno? To bude naša cestovateľka. No, ja si myslím, že musíme najprv si naštudovať písmenka a potom ich poskladať dokopy a dáme jej meno. Pozri, vyskakuje ľavo. To je veľmi dôležitá vec. Pozri. Nemôžeš len tak, že jaké dáme meno. To keď sa ti Pozri narodí dieťa, ale toto si zachránil. Aktívna je, ona sa ponáhľala cez tú cestu. Musíš ju spoznať, aby si vedel, že vlastne ona je. Au, a to je vodná, nie je to vodná? Chlapcom donesli polievku, tak celý kotol, aby si vedel. No. Kubovi, posielaš. Fričová motorka, to je všetko, potraviny, nákupy, všetko, že? Dom, posteľ. Dom, posteľ. Sme tu niekde v Chorvátsku, pri mori. Volá sa, že Dunaj a štát je, že Srbsko. Jo. Pozri. Smrdí to tu? Čau, šťuka. Ne, to je pre mamu. Takže tak. Zase tu spíme.
Paprika mi vypadla. Vyjde tým časť druhá teda. Frič vyťahuje motorku časť druhá. Vyjde tým Breškom a potom sa vyjebe. Jebne to 8 na asfalte. Však nevydala zákruta. Čo tiebe? Nevydala zákruta. Fuj. Ako museli Paul nadržali, prepalil nádrž, čo tiebe. Tomu stále ako kár. Pali, ukážu ho, prosím ťa. To ste ešte nevideli, babi. Koľko, daj to točí. Chalci, pozerajte, ako kládu som išiel. Neuveríte. Jak som mi dými z brzd. Vidíš to? Opravujeme motorku. Diel číslo 1. Ty si zlatý. My budeme potrebovať drevo. Ty si zlatý. Dáme ho. Zlatý. Pozrieme tu samozrejme. To nemá stojan. Zavri. Diel číslo 2, račná už je na motorke. Toto ideme. Kosmičky musím mať? Mám to, už som povolil, a ešte tento, ale treba. Ale ide. Máme, dobre. Dobre. Počkaj, teraz už by som to dal na z vody. Že nevyrovná, toto je jediné, čo by bolo škodné. Keď je na modru na odkladzané. Oprava motocykla, časť 3. Prikýchneme to a pozrieme sa len tak. Je to krivé ako kokot. Repa s tlmičou, časť 4. Made in Japan. Japan service. Repa s tlmičou, časť 4. Skladanie. Už je to tam naspäť. Vyzerá to o moc lepšie, ako to bolo. To áno. Tam, kde ten nohé. Večer. Na Paliho udretej panve. Pálinko vybehni. Mačka presne cíti, kde ho boli. Pozri, kam ide. Hen. Si neumýval, vieš čo? Pozri. Jahody. Ona presne vie, kam má ísť, aby vylečila. Extrém. To mačky vedia toto. Jasné, tomu ja verím. Pozri, kde sedí. Čo robí? Ja si myslím, že ráno vstane. Ona mu masíruje kokot. Ja vám hovorím, Pozri, že mačka on to bude vie. ráno bez opuchu. He? To by si skapal. Neskapal, ja tomu verím. No menej pí, už sa ti rozmazáva hlas. Deň 5. Časť 1. Cítiť tú vodu. Tam z kopca sme videli túto peknú vodu, že sa im okúpať, ale nevadí. Pozri. Ale videli sme to, no. Potlačím ťa. Som si povedal, že to je... To stojí.
To sa chápu, a potom zase hore naspäť. Takto naspäť obnoť. Jaj, do piči. Nádherná krajina. Fakt. Tam sú nejaké Frič, motorky, no. chceš natankovať? Ja ešte chvíľu vydržím, ale mám už pod polkou, kamaráde. Vyzerá to dobre. Ne, ešte nesvietí kontrolka, ja som ešte v poriadku. Dobre, ty si ešte môžeš Ja som si odpovedať. zabudol vyresetovať trip, takže neviem, čo by to Môžeme sa hneď aj okúpať. Tak čo, ideme tam? Môžeme ísť aj sem, keď tu varia. Lebo tu bolo, že Michael, tam je na vás, motorky. Niečo je okúpené tu. To vyzerá dobre. Čistá rieka. Čistá však, krása. Tak ideme? No. Stojíme na obed. Pri tej rieke modrej. To je takéto čau. Sojenica. Taký biker tu. Na Devine v raketovej základni. Ne. Tak chod na veľkú Devinskú kobylu. Tam máš takéto hangáre a kolajnice a rakety odtiaľ vychádzali von. Obrana Bratislavy, čo bola. To až do 90. rokov sa to tam a potom to rozpadlo sa. Wow. Také podobné objekty, jak aj toto. A odtiaľ to rovno na letisko, rozumieš? Bš, to muselo byť. Zasekali to dobre do skaly, toto nemohol nikto. Ty koko. Dúfam, že odtiaľ to vidím. Čo ti jebe? Jaskyňa. Uha. Vojenské letisko v skale. Je jaskyňa. Wow. Ty kokos. Noci o pomoci. To je úžasné. Kde je generátor? Ideme to pozrieť. Čo tam bol? Tak, poď. Generátor taký veľký? To robil elektrinu a tady to duky. Keď vidíš, hej tam doprava, tak tam je tá kopa zemi, tady je ten druhý vchod, čo je napravo. Čo ti jebe? Takže to je také veľké účko. Vieš, čo tam je vzadu? Ešte vzadu je niečo? Áno. Vieš, prečo je to účko? Nejebneš dole? Čo máš? Papuče? Ja mám papuče. Musíš ísť do vody trochu. Musíš ísť do vody, ale len trochu. Ty koko. Steny sa chyť. Luky, keď sa ty steny prejdeš popri. Vydrž, musím sa sústrediť na To seba. také uchyty. Vydrž, musím sa sústrediť na seba. Ale sústredí kokos je to. No ale sa ti to šmekne, vieš, papuča.
Studená je? Neviem, ja mám boty. Ty kokot. Jak lat. Určite je studená. Jak lat. Keď chceš zakričať, že Kroátia, tak sa to bude ozývať tam. Kroatia! Hej! Mali ste zobrať JBL-ko. Toto vyhorelo. JBL-ko máme so sebou? Nie. Počúvaj, Peťo, pozeraj, to všetko čierne, toto vyhorelo. Čo, ale vieš prečo? Lebo tí kokoti tu obsadili to letisko. Oni zapálili generátor, aby sa to nedalo žiť. Není elektriny, není ničo. A toto? Čo bolo? Ty kokot. Ja len dúfam, že trafíme von. To čo bolo? To ty si spravil? To ty si spravil, to dunenie? No. Dobre. Kokot, aký generátor? Ty kokot. A kde mal odsávanie? V stene, vzadu. Ty kokot. Toto? Toto vyrába elektrinu, toto. Toto sú vlastne Toto. orientované plechy a toto sú cievky, vidíš? To sú orientované plechy. Ja je hentá kúka. Však áno. Ty kokot. Normálny generátor, no. Normálny generátor, no. Ty si už videl takýto generátor? Že normálny generátor, no. Duky, na papierničke máme takýto 6 válec alebo 8 válec. Dobre, ale ja som... Chlapský kokos, fúr je vyhrievaný, žije, doteraz žije. Tak to brnkneš, ide. Čo? Počúvaj, Andrejko. Možno, ale je. Odtiaľto, Andrejko, počúvaš ma? Andrejko, odtiaľto ti ujebem toto asi. Pozraj. Toto ti ukradnem a toto zoberiem na Ducati. Či ne? Niečo menšie? Niečo menšie. Kokos. Niečo ti odtiaľto... Zotrvačník mu zober, prosím ťa. Niečo ti zoberieme odtiaľto. Prisahám. Niečo tu nájdem. Hento je moc veľké, to by na hranicách chytili, vieš? Čo by som ti odtiaľto zobral? Pozri. Tu je toto. Čo? Sotovičko. Sotovičko. Pozri sa. Koľko to mi jebne na nohu, mi to rozjebe nohu. No. Tento kľúč nejde von. Nejde. Ty, koľko to je aká dobrodružstvo? No. Frič, žiješ? Dobre. Ja som nechodil ani fetoši, ani kurvy trtka. Tuto už není nikto, to je len história. Víš, Andrejko, tuto už iba história. Niečo ti odtiaľ to musím zobrať. Niečo tu nájdem, určite. Tu je toľko vecí, že keby som tu nenašiel nič, tak som, ja neviem, asi patrím do osobitnej školy. Vidíš? Tu je prievan. Kokos. Toto zoberieme. Poď sem, Pali. Toto som našiel. Toto mu zoberieme. Pozri sa. Toto. To je kondenzátor. Kondenzátor mu zoberiem. Bož. Poď mi pomôcť vytrhnúť jeden. Pozri, koľko si ich ľudia potrhali. No, neboreš sa. Andrejko, budeš tu. Nechceš aj ty? Olejový kondenzátor, hej. No, však to je dobre. Andrejko, vidíš? To som ti zobral. Mama ti ukáže. A to je vetracká šachta na výfukové splodiny z toho veľkého generátora, čo tam je. To je aké dobrodružstvo. To je asi najväčšie dobrodružstvo. Dobre, čau Andrejko. Dole.
Vieš, že celé to... Pozri na ten záber, Pali. Pozri do mobilu. Pozri do mobilu. Áno, to je z tej reštaurácie. No. Dobre, ideme to teda obehnúť a ideme sem na motorke dole sa púšťať. Lepší nápad, že chceš ísť púšťať, ale to podľa mňa je také.